tým, že mám pocit, že spoločnosť je čím ďalej tým viac rozdelená a strašne to cítim napríklad v tom, že mi ľudia, moji kamaráti hovoria, že vlastne už sa nemôžu rozprávať so svojimi rodičmi alebo so svojimi rodinami o politike alebo spoločnosti a že s nimi robia také zvláštne ako keby dohody, že tak, aby sme akože si nezničili vzťah, tak už sa nebudeme baviť o politike. Čo je ale veľmi nebezpečné v niečom, lebo ono to môže na chvíľu fungovať, ale koniec koncov proste čo, tak ten človek bude mať deti, bude ich dávať svojej babičke a neviem čo a vlastne tam už zrazu tí rodičia ako keby spozornejú a nechcú, aby ich vychovávali ľudia, ktorí sú, ja neviem, rasisti alebo proste majú nejaké náhľady na život, ktoré by mohli vlastne uškodiť nejakej výchove, hej. Takže ja si myslím, je to ako otázka súčasná a strašne podľa mňa veľa ľudí trápi a nedávno som sa rozprávala s niekoľkými svojimi kamarátkami o tomto a vždy som si spomenula na takého pána z Ameriky, ktorý sa volá Daryl Davis a on je černoch a rozpráva sa vlastne programovo s ľuďmi, ktorí sú členmi Ku Klux Klanu. A je to vlastne akože strašne zaujímavé, lebo väčšina ľudí, ktorých ja poznám, tak si povie, že tak ja si vymažem z Facebooku všetkých svojich kamarátov, ktorí zastávajú názory, ktoré ja vlastne nezastávam, ktoré sú zlé a tým pádom sa akože ochránim, spravím si takú tú bublinu a ochránim sa od toho zla. A ja myslím, že vlastne tá odvaha a statočnosť je práve to opačné, že sa tomu človek vystaví, že sa vlastne nebojí vojsť do tých konverzácií, ktoré sú proste nepríjemné a nebojí sa toho ani napriek tomu, že vlastne to môže ohroziť jeho samotného alebo jeho samotný vlastne nejaké pohodlie, možno aj vzťahy. Ja teraz nehovorím, že mám na to nejaký návod, ale príde mi, že toto je dneska, alebo ja to pociťujem ako dneska jedno z najpodstatnejších prejavov statočnosti a odvahy. No ja si myslím, že človek je stádovitá bytosť. Že od prírody proste sme v stáde a je to aj preto, lebo proste keď chceme zachrániť seba a svoju rodinu, tak je lepšie byť v nejakom väčšom spoločenstve, ktoré nás ako keby ochráni. Hej? Takže pre mňa vôbec prejav nejakej odvahy znamená prejav nejakej nestádovitosti. Niečoho, kedy človek vlastne sa automaticky ohrozí tým, že vlastne nejde s tým davom. Takže v tomto to môže byť čokoľvek. A nakoniec je otázka, je odvaha niečo, čo súvisí iba s našimi nejakými morálnymi hodnotami? Čo keď môže byť odvážny niekto, kto, dajme tomu, nezastáva pravdu, tak jak si ju my predstavujeme, ale úplne opačne? Ale pre ňo to je tiež vlastne odvaha vnútorne? Že toto sú pre mňa ako keby otázky, ktoré sú možno dôležité. Neviem, či zrovna sem, ale tak jasné, že história to nakoniec preverí a potom ocení tých odvážnych, ktorí boli na tej strane pravdy, aj keď si myslím, že bolo ich veľa odvážnych, často aj na tej druhej strane, akurát to mali pomiešané. No? A preto si myslím, že netreba odsudzovať ľudí, ktorí, dajme tomu, zastávajú iné názory. Netreba ich odsudzovať, že sú zlí, alebo že sú príliš stádovití. Oni možno vôbec nie sú stádovití, alebo možno sú strašne odvážni. Len proste tú pravdu vidia úplne inak. Mne chýba v našej spoločnosti nejaká snaha o porozumenie. Proste chýba mi ten kontakt. Tým, že vlastne všetci sme hrozne v spojení cez všetky internety a mobily a neviem čo a s celým svetom a ako navzájom o sebe strašne moc vieme, ale sú to také umelé informácie, že vlastne aj to nás oddeluje samých od seba a od vlastne toho vystavenia sa tomu, že teraz musím byť odvážny, že teraz musím povedať niečo, čo dajme tomu, s tým tí ostatní nebudú súhlasiť, alebo urobiť niečo, ohroziť sa samého seba a nejakú svoju vlastnú ako keby integritu v tej spoločnosti. Takže mne asi fakt chýba to porozumenie a ten ľudský kontakt.